vás, čo sa týka účasti. Na dnešnom rokovaní mestského zastupiteľstva máme usporiadaných pani poslankyňu Valachovičovú a pána poslanca Špírka. Ostatní ste všetci prítomní, čiže sme uznášaní a schopní. Ešte chýba pán poslanec Marko, áno, takže ten tiež je teda neprítomný. Do komisii sú jednotlivé nominácie nasledovné. Do návrhovej komisie sme zachovali čo najviac toho, čo bol minulý týždeň, lebo to je jedným bodom zastupiteľstvo pani poslankyňa Bradiaková, pán poslanec Tencer, dali sme pán poslanec Žňava, za overovateľov zápisnice pán poslanec Pšenár, pán viceprimátor Tužinský, do pracovného predsedníctva pán poslanec Tudinský, zapisovateľky pani kolegyňu pani Svetníkovú. Nech sa páči, či sú nejaké návrhy z vašej strany. Budeme hlasovať tým ruky, nakoľko kolega nie je prítomný, je na dovolenke, tak aj minulé, aj teraz, tak máme to zasadačke náhradných priestor. Čiže ak k tomuto sú nejaké návrhy, nech sa páči. Ak nie, tak vás poprosím o hlasovanie. Hlasovanie je zdvihnutím ruky, čiže kto je za. Ďakujem, čiže jednohlasne boli tieto nominácie odsúhlasené. Na dnešnom rokovaní mestského zastupiteľstva, tak ako som uviedol, sme zverejnili jeden bod programu, a to je nasledovný bod, ktorý nadväzuje na zastupiteľstvo 7.7. Po otvorení je to teda podporučenie volebných obvodov pre voľby mestského zastupiteľstva na nové volebné obdobie rokov 2026-2030. Nech sa páči k tomuto, ak je doplnenie nejaké z vašej strany do programu. Ak nie, tak budeme tiež hlasovať zdvihnutím ruky, kto je za tento program, tak ako bol zverejnený. Ďakujem, čiže jednohlasne si odsúhlasiť tento program, budeme sa ním riadiť. No, toto zastupiteľstvo, ako som povedal, máme aj iba zaznamenávané na záznam, bude potom zverejnený ten videozáznam, keď sa kolega vráti z práce aj z minulého aj z tohto zastupiteľstva. Takže my sme prešli k tomu bodu určenie volebných obvodov pre voľby mestského zastupiteľstva na nové volebné obdobie rokov 2026-2030. Poprosím pani predsedku o jeho teda predstavenie. Ďakujem. Vážení poslanci, predkladáme vám návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo ruší prijaté uznesenie číslo 69/2026 rokovania mestského zastupiteľstva v Novej Bane zo dňa 25. mája 2026 a určuje volebné obvody pre voľby do mestského zastupiteľstva v rozsahu tak, ako ste mali predložené v materiáloch, 5 volebných obvodov a 13 poslancov mestského zastupiteľstva. Spojené voľby do orgánov samosprávy obcí a voľby do orgánov samosprávy krajov sa teda budú konať 24. októbra 2026. V súlade s paragrafom 11 odstavec 3 písmena F zákona o obecnom zriadení zriadí mestské zastupiteľstvo, určuje počet poslancov mestského zastupiteľstva na nasledujúce volebné obdobie rokov 2026 až 2030. Pre voľbu primátora je automaticky zo zákona tvorený jeden jednomandátový volebný obvod. Pre voľbu poslancov existujú možnosti voľby od jedného volebného obvodu pri počte poslancov maximálne 12 až po viacero volebných obvodov pri počte poslancov od 11 až po 13. To sa určuje teda podľa počtu obyvateľov nášho mesta. Voliči si často zamieňajú volebné obvody s volebnými okrskami. Volebný okrsok, tak ako ho chápe volebné právo, predstavuje územný celok určený pre odovzdávanie a ščítavanie hlasov. Jeden volebný obvod môže byť pritom spravidla tvorený viacerými volebnými okrskami. Tu by som vám chcela, vážení poslanci, poznamenať, že s volebnými okrskami plánujeme nehýbať, to znamená, že každý volič by volil tak ako doteraz v zaužívaných 6 volebných okrskoch, napriek tomu, že ako sa rozhodnete určiť volebné obvody.
Volebný obvod môžeme chápať ako územný celok na rozdeľovanie obsadzovanie mandátov, ktoré sú predmetom voľby. Je však potrebné dodať, že zákonodarcovia sú pri určovaní volebných obvodov viazaní všeobecnými princípmi volebného práva, ktoré sú uvedené v článku 30 odstavec 3 Ústavy Slovenskej republiky. V súlade s paragrafom 195a odstavec 4 písmeno A zákona 180 z roku 2014 o podmienkach výkonu volebného práva a o zmene a doplnení niektorých zákonov volebné obvody a volebné miestnosti utvorené pre voľby do orgánov samosprávy obcí platia aj pre voľby do orgánov samosprávnych krajov. V návrhu na uznesenie sa určuje 5 volebných obvodov. Verejný ochranca práv napadol na Ústavnom súde Slovenskej republiky časť zákona o hlavnom meste Slovenskej republiky týkajúcu sa určenia volebných obvodov v komunálnych voľbách a počtu poslancov Bratislavského mestského zastupiteľstva za jednotlivé mestské časti, pričom namietal výraznú disproporciu medzi počtom hlasov potrebných na zvolenie sa poslanca v jednotlivých mestských častiach. Ústavný súd o jeho podnete rozhodol 24.6.2026 a jeho námietku v tomto rozsahu potvrdil. Po ostatnom mestskom zastupiteľstve konanom dňa 7.7.2026 sme dali celú situáciu posúdiť advokátovi Martinovi Segeňovi, ktorý nás upozorňuje zosúladiť volebné obvody čo najviac podľa rozhodnutia Ústavného súdu, citujem z jeho vyjadrenia. Hoci nález Ústavného súdu, ako aj podnet ombudsmana sa týka len hlavného mesta, tento nález má nespochybniteľný presah na územie celej Slovenskej republiky a je zrejmé, že súčasné rozloženie volebných obvodov v meste by v prípade jeho napadnutia bolo takmer neobhájiteľné. Z tohto dôvodu je v aktuálnej situácii jednoznačne najlepším možným riešením snaha nájsť nejaký kompromis a volebné obvody upraviť tak, aby čo najviac odpovedali požiadavkám na rovnosť hlasov voličov. Samozrejme aj čiastočná úprava, respektívne akékoľvek riešenie, ktoré súčasný stav zlepší a obvody matematicky vyrovná, je lepšie ako úplná rezignácia a ponechanie doterajšieho stavu. Preto stále má zmysel hľadať iné alternatívy. Ako najrozumnejšie sa teda javí zvolať ďalšie mimoriadne zasadnutie mestského zastupiteľstva a pokúsiť sa dosiahnuť aspoň nejaký konsenzus a zmierenie nerovností v počte voličov na jedného poslanca. Na základe aj tohto vyjadrenia advokáta Segeňa sme zvolali na dnes toto mestské zastupiteľstvo, kde sme vám v zákonom stanovenej lehote minimálne 3 dní predložili návrh na 5 volebných obvodov, kde v tomto návrhu sa spája volebný obvod 5 a volebný obvod 6 a občanov tzv. Bez trvalého pobytu sme rozdelili medzi volebný obvod spojený 5 a 6 a medzi volebný obvod 4. Mali ste tam teda aj matematický prepočet a pri takto navrhnutých volebných obvodoch je percentuálny rozdiel vo výške 15,56. Tu by som chcela teda povedať, že ombudsman navrhoval od 10 do 15, že aby teda tento percentuálny rozdiel nebol vyšší. Počas toho obdobia tých 3 dní, ako boli materiály zverejnené, nám prišiel ešte jeden návrh od poslanca, aby sme prepočítali aj inú alternatívu, ktorá teda tiež, dá sa povedať, že určila nejaké možnosti určenia volebných obvodov. Rada by som vás aj o tom oboznámila. Tam ten percentuálny rozdiel vychádzal na 11,07 a vlastne vychádzalo to len zo 4 volebných obvodov a rozdielovali sa, spájal sa volebný obvod 5, čo je Bukovina s volebným obvodom 3 a volebný obvod Štále sa zlučoval s volebným obvodom 2, čo je teda Štútová Vršky
a počet poslancov zostával nezmenený 13 a ešte tam bolo teda potrebné prerozdeliť čas obyvateľov z námestia Slobody a ulica Andreja Kmeťa, obyvateľia boli z volebného obvodu 1 preložení do volebného obvodu 4. Tieto zmeny naozaj vychádzali len z matematického prepočtu, aby sme dosiahli ten percentuálny rozdiel, teda 1,07. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Keby som v rámci diskusie hneď vám dám slovo, možno zopakoval nejakú chronológiu. To, že teda, ja som to už povedal, opakovanie viackrát, poviem to znova, to, že verejný ochranca práv túto tému otvoril v tomto roku 26 významným spôsobom, tak sa dotýka aj nás, takisto aj Luciek, alebo aj mnohých ďalších samospráv aj v našom okolí. A my sme teda v marci deklarovali, stále sme sa bavili o tom, že je to síce nejaká verejná diskusia, ale nie je to zaväzujúce, tak sme zachovali ten existujúci stav. Potom stále teda 7.7. sme zoznámili s tým, že bol teda rozsudok ústavného súdu už zverejnený a na základe toho potom aj právne stanovisko, ktoré ste počuli, zakladá nejaké možno aj dosahy aj na rámec Bratislavy ako takej. A keďže my teda sme v existujúcom stave s rozdielom 131%, tak priblížiť sa akýmkoľvek spôsobom nižšie je naša snaha, alebo je našou snahou. Ten stav, ktorý bol odrážal tých 131%, bol vlastne kvôli tomu, a to tu znova zopakujem, už som to tu povedal, že Mlábane nie je jedno kompletné mesto, ktoré má ako svit 4,5 km štvorcových, ale má 62 km štvorcových, že má okrajové časti, ktoré majú aj svoje cedule, keď do nich idete autom, alebo na bicykli. A to teda je teda Stará Huta, Bukovina, potom voláme to Kotár, takisto sú to škále, ktoré teda sú na okraji mesta a historicky za, ja neviem, od 89. roku zmene zriadenia ako takého, tak sme sa držali tohto členenia, ktoré v zásade si myslíme, že bolo overené. Keďže dneska teda sme v situácii, keď to je potrebné nejako prepočítavať, tak vznikal jeden návrh od nás minule, o tom teda tu teraz nejaká debata nebola, ale vychádzal na percentá v poriadku, to bolo do 7.7. Vy ste sa s tým nestotožnili, lebo uberal jedného poslanca, bol to párny počet. Bola požiadavka minule 7.7., že aby sme nemali párny, ale nepárny počet, aby sme teda my nejakým spôsobom nezačlenil alebo vyberali ulice alebo nepresúvali ulice z titulu ako nás, ako na úrade, tak sme teda skúšali hľadať nejakú alternatívu. Tá sa zverejnila, keď sa zverejnila, tak vznikla teda k tomu nejaká ďalšia možnosť, nejakého prepočtu s počlenením ulice Andreja Kmeťa, ako ste počuli. Pokiaľ sa bavíme o nejakých ďalších veciach, ktoré umožňuje zákon a boli to aj predložené, tak dvakrát, ak nie trikrát, poslankyňa Valachovičová predkladala jeden volebný obvod s počtom poslancov, teda, ktorý je v zákone daný, je maximálne 12, to je menej, môže byť aj 11. To povedala pani poslankyňa Bradiaková, ktorá tiež minule to komunikovala, že 11 a jeden volebný obvod je nepriestrelné riešenie pre aj ombudsmana, aj kohokoľvek iného, lebo nemusíte nič s ničím porovnávať a dávať nejakú odpoveď na niečo. Na druhej strane tu bola nejaká polemika, že miestna znalosť, potom nejaké v podstate ako, ja neviem, väzby, alebo ako, nie iba väzby, ale skôr, že teda kontakt s tými ľuďmi, ktorí je v danom tom prostredí, možno priamejší, keď tam ten človek je. To myslím, tejto debatoval aj pán poslanec Marko. No a teraz sme v fáze, kedy teda bol predostretý tento návrh a ja som povedal to, čo som považoval za potrebné a dávam priestor, nech sa páči diskusia, tak sa nejak hláste. Ja neviem, pani zapisoval, že toto budete asi rozdávať ten mikrofón, aby to bolo zaznamenané. Takže nech sa páči, pán poslanec Hlava. Ja sa chcem vyjadriť k tomuto návrhu, ktorý nám predložil dnes úrad. Tento návrh ja určite nepodporím. V podstate za mňa, ako bolo povedané,
to nemalo nebraniť sa ani teda párnemu počtu poslancov, by to teda percentuálne nevychádzalo. Čo ma trošku mrzí, je, že som sa s pani prednostkou dohodol na tom, že sa že v podstate my poslanci nemáme možnosť riešiť tieto veci, lebo nevieme, koho zákonných študíkami je tam v podstate tí, ktorí môžu voliť, čiže nemáme tieto čísla. Nebol to teda tým pádom návrh mestského úradu, ale bol to môj návrh. Tým, že sme sa dohodli, že teda ona sa na to pozrie a že teda zašle v podstate nejaký návrh. Mrzí ma, teda ja by som prijal aj návrh, teda, že sa to nedalo nejakým spôsobom, ale do dneska sa mi nikto neozval, dokonca ani na SMS-u potom, takže moc ma to mrzí. To je všetko, ďakujem. Nie. Pán poslanec Orgán, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja by som asi skúsil nejako sa k tomu vyjadriť, keďže som ja na poslednom zastupiteľstve, ktoré bolo mimoriadne, kde nebol schválený žiadny návrh, teda nebol zrušený. To uznesenie, ktorým sme sa uznesli na pôvodnom členení volebných obvodov a odmietli ste tam niekoľko návrhov. Z môjho pohľadu ja určite nepodporím mesto navrhované členenie volebných obvodov a som ochotný podporiť teda, alebo sa snažiť zosúľadiť voľby alebo volebné obvody s nejakým nálezom ústavného súdu, ktorý, aj keď si myslím, že tú aplikačnú prax tých zostavovaných volebných obvodov by mal definovať explicitný zákon a mal by to umožniť alebo uľahčiť mestským zastupiteľstvám, keďže je možné a určite to bude. Určite sa to stane, že na Slovensku sa nezjedná ani potom po tej intervencii ombudsmana sa nezjedná a ústavného súdu sa nezjednajú na všetkých miestach. Na RIA bude množstvo tých člení pôvodných alebo v rozpore s tým, čo sa navrhlo. Napriek tomu, keď sa pozeráme na nejaké návrhy, ktoré tu vznikajú alebo ktoré tu vznikali z môjho pohľadu, by som bol veľmi rád, kedy došlo k tomu, že ostanú volebné obvody, ktoré budú výsledkom toho, že sa zlúčia okrajové časti mesta a pričlenia sa k centrám alebo častiam, ktoré sú centrálne v meste Novej Bane. A môžem to povedať z dôvodu toho, že si myslím, že v tom prípade by najmä tomu také časti, ako sú Štále, mali obrovský problém si tam jednoducho zvoliť poslanca, pretože tí ľudia, ktorí kandidovali za takú okrajovú mestskú časť, by sa dostali do súboja politického ako legálneho súboja s časťou ľudí, kandidátov, ktorí sú zo silnejších častí a boli by tí ľudia v podstate ako keby v poradí mimo možnosť byť úspešní. Z tohto hľadiska by to bolo podľa mňa väčší dopad na význam a na určitú takú objektivitu, ako je percentuálny rozdiel medzi volebnými obvodmi. Preto by som využil svoje právo poslanca a dal by som poslanecký návrh a poprosil by som zastupiteľstvo sa opätovne zaoberať myšlienkou a hlasovať o poslaneckom návrhu, ktorý by definoval to, že zruší predchádzajúce uznesenie, ktorým sme zadefinovali poslanecké obvody a zavedie jeden poslanecký obvod pre celú Novú Banu s zákonom najvyšším možným počtom poslancov, a to je 12, aj napriek tomu, že ide o právne číslo. Dávam do pozornosti, že väčšina pri 13 je 7 a pri 12 je opätovne tiež väčšina 7. A určite môžeme sa baviť aj o tom, že môže sa stať vec taká, že dojde k tomu, že budeme v párnom čísle, hej, a to si myslím, že sme aj dnes. Či sa mi to zdá? Sme v párnom čísle, je to skúška a môže sa stať, že bude 5
5, ale ja to akceptujem aj myšlienku toho, že možno nepáne číslo môže byť v nejakom momente praktickejšie, ale pri pohľade na predchádzajúce volebné obdobie musím zodpovedne povedať, že toto zastupiteľstvo vo viac ako 90% rozhodovalo rozhodnutiami 12 alebo 11 alebo 10 voči ostatným a je mi cťou a teším sa z toho, že som bol vždy v tej väčšine a že som bol súčasťou tej prvej väčšiny. A pevne verím, že aj v budúcnosti sa tu nájde absolútna väčšina na to, aby tie rozhodnutia boli také široké. Tým, že by vznikol jeden volebný obvod, by pre nás bol záväzok sa zaoberať celým mestom, tak ale ja verím, že všetci sme sa tým aj zaoberali, ale dnes by sa ako keby vyčlenilo alebo vylúčilo preferovanie z titulu toho, že som kandidátom určitej časti mesta. Vážení poslanci, vážený pán primátor, pani prednostka, skúste tento návrh sa ním zaoberať, dávam ho ako poslanecký návrh ako hlasovanie. Pokiaľ by bolo treba ho technicky nachystať a vyžaduje si určité špecifikácie, chcel by som poprosiť pán primátor, aby si dal nejakú prestávku, aby bolo umožnené ho nejako navrhnúť. Poprosím mikrofón. Ja zareagujem na otázku pani prednostky, že ja na to tlačím, pokiaľ viem, nejaké podpísané, tak ak to nemáme, taký papier, tak to treba teda pripraviť. V tom momente teda budeme musieť to prerušiť, alebo dajte teda pani zapisovateľka. Ja by som doplnil možno tú myšlienku, ktorú si pán poslanec rozvinul, bo ty si začal s tým, že sa ti ako javia ohrozené ako okrajové časti mesta, keby malo byť nejakým spôsobom aplikované nejaké pričlenenie k veľkým volebným obvodom. Hovoríme teraz o Bukovine k volebnému obvodu 3 a o Štálu k volebnému obvodu 2. Teda to si hovoril v diskusii, že by sa to javilo ohrozené. Preto sme my ako mesto predostreli návrh, ktorý teda ste sa vyjadrili poslanec Valka aj ty, pán poslanec Korba, že nepodporíte. My sme predložili návrh, ktorý de facto garantuje zvoliteľnosť poslancov z okrajových častí, lebo bol kumulovaný ten obvod. Zanikol mandátový volebný obvod Bukovina ako taká a cielili sme na toto a nezasiahli sme vôbec do volebných obvodov tých ostatných, ktoré doteraz nemali rozdiely medzi sebou tak významné a ten rozdiel medzi tých 131% bol medzi volebným obvodom číslo práve 5, to boli ako 6, to boli Štále, hej, a volebný obvod číslo 3 doteraz. Čiže my sme to takto predostreli. Vy máte právo si predkladať poslanecké návrhy, my ich samozrejme spracujeme a budeme ich predkladať na vaše odsúhlasenie. To len teda doplňam túto vec. Pri jednom volebnom obvode, viac mandátovom, ja neviem vývoj dopredu predikovať. Ja som to povedal minule, že môže sa stať, že budú viacerí poslanci zastúpení z volebných obvodov silných, kde budú sídliská, na periférii nebudú poslanci. Pán viceprimátor sa hlási. Ja ti nechcem prerušovať, dokončím. Ja som viacej menej ukončil, nech sa páči. Ďakujem za slovo, ja poviem k tomuto iba zo pár vied. De facto v tom návrhu, ktoré ste poslali k tomuto zastupiteľstvu ako mesto, tak ste spojili okrajové časti Štále s Bukovinom, s Chotárom a Starou Hutou. Viacerými poslancami som sa o tom bavil, sú to síce okrajové časti, ale ktoré spolu ani nesusedia, čiže mali viacerí voči tomu výhrady. A de facto také nejaké spájanie okrajových častí s tými centrálnymi alebo so sídliskami, ktoré majú samozrejme aj väčšiu silu, tak z tohto dôvodu sme nejako aj my s kolegom, alebo teda hlavne ja som komunikoval s kolegom s Vladom Malkom, čo som bol proti tomu, aby sme sa spájali jednotka a štvorka, kde sú sídliska školská nábrežná a jednotka je stále, ja tvrdím, že je to možno aj trochu okrajová časť, pretože je tam Šibeničný vrch, je tam Záhradská ulica, Kalvárska, Dodeková, Šmantnerová, ktoré sú také, by som povedal, aj keď sú v meste, ale sú také okrajové, čiže majú niekedy tie problémy. A to sme sa zhodli aj s kolegom poslancom Budinským, že majú tie problémy niekedy úplne odlišné a preto som na to aj ja reagoval vládový Valkovi tým spôsobom, že pokiaľ majú vzniknúť 3 obvody, ako navrhoval, tak sa už môžeme prikloniť k tomu jednému a s maximálnym počtom poslancov 12. Takže asi tak. Ale nemyslím si, alebo teda tak, nepodporil by som ani ja ten návrh, kde sa vlastne, čo ste posielali vy, že sa spájali tie Štále s
mesto Bukovinov a Chotárov, podľa mňa sú to síce okrajové, ale práve nesúsedia spolu a dobre, ďakujem. Ďakujem, poprosím pani poslanku Pradenku, aby sa mohli dostať. Ja vám veľmi ďakujem za tento návrh, lebo som príjemne prekvapená a som sa rozmýšľala aj nad vytvorením buď teda 5 volebných obvodov alebo 2 volebných obvodov. Isté, že Bukovina, potom Stará Huta a tak ďalej, tu sú okrajové časti a sú to úplne iný, majú charakter spôsobu života aj počet voličov, ako je napríklad stred mesta. A je tam aj viac problémov. Čiže ten dvaja poslanci na takýto rozsiahlý zemepisný cel by podľa mňa aj dosť nedostačujúci. Ale ja od začiatku vidím to, že voľba jedného volebného obvodu je podľa mňa najjednoduchší spôsob. Nič nevyrátame, nikde nepridávame ulici. Je to najracionálnejší spôsob, lebo sme jedno mesto, jeden občan, každý má rovnaké možnosti. A aj nespravodlivejšie považujem tento spôsob voľby. A čo sa týka toho, že napríklad poznámkujem, že sa zo štábu nemusel zvoliť poslanec, viete, ono aj tak je tá práca taká poslanca, že napríklad z iného obvodu mal slovo. To sa stáva už teraz. Čiže to je jedno. Najspravodlivejšie je to podľa mňa podľa toho, že budú poslanci, budú volení. A to je, ak pochádza poslanec z mesta a je dobrý, tak ho budú voliť aj tí z periférie. A naopak. Čiže prvých 12 poslancov sa dostanú do malého parlamentu. Myslím si, nie lokálneho. Takže ja skutočne som vďačná za túto myšlienku. Pán poslanec Hudinský, nech sa páči. Ďakujem veľmi. Ja som veľmi bol prekvapený, že som sa nezúčastnil minulého mimoriadneho zastupiteľstva, kde sa toto okrajové preberalo a neprešlo to a teraz to teda vyzerá, že máme viacerí, sme sa zhodli s touto myšlienkou. Po tých rokoch si to zaslúži nejakú zmenu a myslím si, že toto bude aj taká skúška do budúcna, že teda ako sa poslanci aj budú chovať, však samozrejme budú tam poslanci stále v tých nejakých obvodoch svojich, ale budú pracovať pre celé mesto, pre jeden obvod. Takže ja toto určite vítam, podporím a som rád, že sa budeme uberať týmto smerom. Ďakujem. Pán poslanec Chodila, ešte dajme mikrofón, nech sa páči. Chcel by som sa poďakovať všetkým, ktorí dnes na tomto zastupiteľstve vnímajú túto situáciu racionálne a myslím si, že aj všetci, ktorí sú súčasťou tohto zastupiteľstva, vnímajú tento krok ako jeden z možných. Nehovorím, že to je jediný a najsprávnejší, ale v situácii, kedy z pohľadu určitých výtiek z tých najvyšších inštitúcií právnych dochádza k nejakým impulzom na zmeny, je toto, tak ako pani doktorka spomenula, asi jedno z tých najlepších riešení. Je veľmi dôležité si uvedomiť, že častokrát aj tie lepšie riešenia sa rodia nejakým konsenzom a pevne verím, že tento návrh, ktorý som ako keby predniesol, že získal podporu na to, aby bol úspešný. Ďakujem vám veľmi pekne. Pán poslanec Valka, potom ja poviem niečo. Ďakujem vám, nechcem zdržovať. Aj keď som teda toho názoru, že nezárodný počet poslancov je najideálnejší, podporíme hlavný počet poslancov, pretože to je asi najlepšie riešenie, ktoré tu je momentálne zvoliteľné. Pre nás, pre občanov Novej Bane, je to jeden volebný obvod. Tí, čo pracovali pre mesto, tak budú pracovať, či budú za jeden obvod, ale budú samostatne za hlavný obvod, rovnako keď budú si. Ďakujem.
Ja dám na chvíľu priestor pánovi poslancovi s pozmeňujúcim návrhom, aby ho prečítal, aby návrhová komisia vedela, o čom dáme hlasovať, ale ešte predtým, ako tak učiním, tak ja by som možno tak sa tiež zaramcoval to, že áno, tak stretávame sa teraz teda reálne tretí krát, kedy o tom hlasujeme a na marcovom zastupiteľstve sme my túto tému otvorili. V určitých kľúčových veciach myslím si, že vy sami alebo aj my spolu teda spieme k nejakému konsenzu, snáď, verím, že hej, ktorý bude teda najlepšie možné riešenie. Minule som určite nemal dobrý pocit, že nás to bolo 7, čo bolo teda rozhodnutie zo 7 väčšina aj 4, čo sa mi javilo ako sú veľmi akože krajné, suboptimálne a nedostatočné. Dneska z tej účasti 10, tá účasť teda verím, že teda nejaký ten záver príjmeme, neodmietneme to, čo teda bolo prostredné a bude sa dať ďalej podľa toho fungovať. Takže ja teraz poprosím pán poslanca, aby prečítal ten poslanecký návrh, ak teda pani Verejnosť to pripravila, a potom dáme na komisii na hlasovanie. Ďakujem veľmi pekne. V podstate využívam svoje právo navrhovať, právo poslanca podávať poslanecké návrhy k bodom rokovania mestského zastupiteľstva a z toho titulu podávam poslanecký návrh mestské zastupiteľstvo v Novej Bani k bodu určenie volebných obvodov pre voľby mestského zastupiteľstva na nové volebné obvody na nové volebné obvody rokov 2026 až 2030. Mestské zastupiteľstvo Novej Bani ruší prijaté uznesenie číslo 69/2026 rokovania Mestského zastupiteľstva Novej Bani z dňa 25.5.2026 a určuje za 12 poslancov Mestského zastupiteľstva v Novej Bani na nové volebné obdobie od roku 2026 do roku 2030 a za D určuje jeden volebný obvod pre voľby poslancov Mestského zastupiteľstva v Novej Bani na nové volebné obdobie od roku 2026 do roku 2030 s počtom mandátorov 12. Volebné obvody sú presne určené v poslaneckom návrhu. Ďakujem. Ďakujem, poprosím ten papier, keby som dostal sem tu nám, že ja som taký papier teda ešte nevidel. Ty si tu, takož forma je daná, čiže mám tu ten papier. Pani Verejnosť si pomáhala vytvoriť, keby tu bola kontrolka, tak aj je jeden ten papier, čiže ak teda súhlasíš s jeho obsahom, tak ho posuniem na novej komisii a náhodou už majú ten jeden kópiu a tým okrskom, ty si to tam už hovorila, že nikto nezmení okrsky nikde, čiže tam niekto chodil hlasovať, lebo bude to bližšie, môže, ale keď si niekde ide, tak nemôže, lebo tam bude jeho meno, či ako musí ísť do toho okrsku, kde má napísané, tak, dobre, lebo tam bude aj nejaká záťaž, že musí sa to nejako rozčleniť, tam nejaká faktická ešte. Nie, však to tam potom nezačí, nájde mikrofón. Ja by som len chcel povedať na to ešte podobnú, že ak sa nemýlim, tak zákon o obecnom zariadení dáva zákon možnosť, alebo teda umožňuje zastupiteľstvo a úlohu určiť volebné obvody a počet poslancov, v súlade so zákonom. Ale ja som nenavrhoval volebné okrsky. Túto vec by som považoval za technickú vec, ktorú by malo mesto teda dôkladne a primátor dôkladne teda určí a bude informovať občanov o tom. Ja by som chcel poprosiť, pevne verím, že sa zachovajú všetky tie zvyklosti a obvyklosti, ktoré boli a aby to návrhu vlastne iba teda tú vec, alebo vlastne teda si Ja to nenegujem, ten návrh sa nedotýka okrskov, ani nikto neschvaľuje uznesením žiadne okrsky, ale len tak do pléna dávam ako nejakú túto info, ktorá teda sa vyčistí, ktorí majú, tak poprosím teda návrh komisiu predostrieť návrh na uznesenie. Jasné, že sme mohli robiť. Čiže môžem.
Mestské zastupiteľstvo v Novej Bani ruší prijaté uznesenie číslo 69/2026 z rokovania Mestského zastupiteľstva v Novej Bani zo dňa 25.5.2026. Určuje po A 12 poslancov Mestského zastupiteľstva v Novej Bani na nové volebné obdobie od roku 2026 do 2030. Po B, jeden volebný obvod pre voľby poslancov do Mestského zastupiteľstva v Novej Bani na nové volebné obdobie od roku 2026 do 2030 s počtom mandátov 12. Volebný obvod číslo 1 zahranie ulice podľa priloženého zoznamu. Spolu sa volí 12 poslancov Mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Nebudem na mikrofón. Poprosím vás teda o hlasovanie s dvihnutím ruky. Kto je za tento poslanecký návrh? Poprosím vás, zaznamenajte, teda v tomto momente všetky ruky sú hore, čiže jednohlasne bol ten návrh podporený. To vyplýva, že teda platí a my sme sa dostali k záveru. A ja vám teda ďakujem za mikrofón. Bol návrh odsúhlasený jednohlasne. Takže sme v závere. Ďakujem veľmi pekne za dnešné mimoriadne zastupiteľstvo a pokračujeme útorok podľa riadneho harmonogramu 21.7. o 13. v Sevečnej. Ďakujem pekne, pekný víkend prajem. Ďakujem.